Nový svet sa otvára, tebe sa prihovára. Nový svet Pythonu sa ti otvára v úžasnom prostredí hry Code Combat. Dnes nás čaká level menom Agrippova obrana A. Je to v podstate to isté ako Agrippova obrana. My si to však trochu spestríme. Nechaj nepriateľov približiť sa a potom správny moment udri. Náš hrdina je okardu po noha a miesto sekania využijeme jeho schopnosť dupania. Ciele vyčistí luku od ogrov. To dupanie sa dá použiť raz za 10 sekúnd. Cooldown je 10 sekúnd. A dosah je 15 metrov. Máme tu cyklus Valtru. Na riadku 2 si nájdeme najbližšieho nepriateľa. Ak ten nepriateľ existuje, tak zistíme vzdialenosť k nemu. Zistíme vzdialenosť k nepriateľovi, takže target cieľ bude enemy. A ak tá vzdialenosť bude menšia ako 5 metrov, necháme ich aj tento raz približiť blízko a nebudeme zisťovať pripravenosť kliv, ale tento raz to bude pripravenosť na dupanie. Tak dupneme. Inak normálne zaútočíme. Môžeme si to vyskúšať. To bolo to dupnutie. Teraz utočíme. Dupnutie. A výhra. Končím túto lekciu, kde sme si zopakovali Agrippovú obranu, ale nahradili sme sekanie dupaním, pretože sme použili hrdinu, ktorý to dokáže. Je to jeho špeciálna schopnosť a meno hrdinu Okardu Ponoha.